Dobrý deň, v tomto videu by som teda rád predstavil tento tulec, chrbtový tulec, ktorý je schopný mať až pri správnom nastavení až 39 šípov, teda 3x po 13 šípov. Tulec ako taký sa skladá z časti, ktoré nazývam telo, do ktorej ako sendvič sú vložené vnútorné prepážky. Podľa počtu prepážok tulec má následne rôzne počty radov. Bez prepážky vnútornej by sme mali teda iba jednoradový tulec. Vložením ďalšej prepážky už by boli 2 rady. Vložením zase ďalšej prepážky tulec, vlastne to by bola konkrétne táto verzia, ktorú tu máme, je schopný poňať až vlastne 3 rady šípov. Teoreticky nie je problém pokračovať v tom pridávaní, takže teoreticky vieme pridať aj 4. rad. Trebalo by následne potom len upraviť dĺžku šitia, zmeniť dĺžku šnúrky a potom vlastne ten tulec prešiť. Možno, že sa pozrieme najprv na uloženie šípov. A teda vlastne máme tuto vlastne vstup zvonku z prvej rady. A do týchto dierok vlastne je tu urobených 11 pozícií, ale pri správnom nastavení tulca je možné využiť aj vlastne túto pozíciu ako 12. a na opačnej strane 13. pozíciu v rámci stále predného radu. Z pohľadu ďalších radov je vlastne, tuto máme ako keby, keď sa pozrieme, sú tu možné až 3 prepážky, ale ak chceme využívať tieto predné vstupy na šípy, tak vlastne táto prvá prepážka sa nepoužíva, lebo šíp by sa následne stretol v tej istej vrstve, ako keby sme ten šíp dali do toho prvého radu, tak vlastne by sa stretli. Neviem, či to tam vidno, asi moc dobre nevidno. Musíme pozrieť. Už možno teraz trošku. Hej, že ten šíp vôjde do tohto priestoru. Takže teoreticky zase pri vhodnom nastavení vrchnej šnúrky môžu ísť všetky 3 rady cez vrch. Hej, vlastne ako možnosť. Ako sa dajú šípy uložiť. Takže, ale ak chceme využívať, a bežne využívame tento predný vstup aj skrz to, že máme potom pri tom prednom je najkračšia dĺžka na vytiahnutie šípu, čo teda je pozitívna vec, tak vlastne ďalšie pozície v následujúcich radoch by bolo vlastne nie prvá, ale druhá pozícia a za tým ďalšia pozícia. Hej, takže takto vlastne máme 3 šípy v zákryte. Čo je výzva potom vlastne pri tomto tulci, je nastavenie a zošitie tak, aby vlastne, teda základný problém je, pokiaľ by bolo šitie moc tesné, tak môžu sa naozaj potom väčšinou tí krajné šípy ťažšie vyťahovať, čím viac tam pridáte šípov. Ja som sa snažil vlastne, keď odo mňa odíde ten tulec, tak sa ho snažím pri šití už kontrolovať tú tesnosť. Takže
Verím, že vlastne tie túlce, ktoré vám prišli, by mali byť, myslím, že dobre pripravené. Záleží potom následne samozrejme aj od šípov, od ich priemeru, ako bude pocitovo tesnosť toho šípu. Každopádne by sme si mohli vysvetliť a ukázať vlastne, že na tej konštrukcii, tak ako je urobená, sa dá potom to, ako tam tie šípy držia. Za mňa pri tejto konštrukcii túlca, kde tie šípy sú vlastne kolmo, nevadí, keď sú tie šípy voľné. Pri tej konštrukcii nemajú, myslím si, ako vypadnúť, pokiaľ vyslovene ten túlec neotočíte naopak. Takže tá voľnosť nie je problém a s tou tesnosťou sa dá vlastne pracovať. Tie body, kde vieme s tou tesnosťou pracovať, sú vlastne tieto šitia, kde vieme vlastne z druhej strany túlca, preto vlastne tu aj tá šnúrka, viem pracovať následne potom s tou šnúrkou a viem ju povolovať, prípadne ju viem doťahovať a viem preniesť na konkrétnu pozíciu, kde potrebujem to pritiahnutie alebo povolenie. Takže tieto, ja ich volám aj spacere, slúžia aj na usmernenie šípu, aby boli v správnych pozíciách, ale takisto slúžia aj ako, že viem tam ten túlec pripevniť. Ja odporúčam, ak by ste hľadali takú nejakú pevnosť, tak by som to hľadal na prvej rade tých šípov. Tú druhú by som radšej nechával voľnejšiu, aby vlastne stačilo prekonanie kratšieho odporu. Vlastne tu sa drží len hrot a prípadne vlastne ešte na tomto vrchu viete pracovať s tým dotiahnutím. To by bolo akože všeobecne. A z pohľadu tých krajných radov, ktoré bývajú väčšinou najkritickejšie miesta, aj kvôli tomu som zvolil tento typ šítia, namiesto vlastne oblých, alebo teda namiesto šitia okolo, ale teda to šitie priame som zvolil. Mám naozaj pod kontrolou tesnosť aj tých bočných radov. To bola najväčšia výzva, keď som sa snažil vlastne pridať tretí rad, hlavne teda z pohľadu hantu, že vo chvíli, keď som pridal tretí rad, tak pri tom bežnom šiti ten túlec bol takmer nepoužiteľný vlastne do štvrtiny z každej strany. Zrazu sa proste komplet tie šipy tam navzájom zblokovali. Preto vlastne nastala aj túto zmena toho šitia. Dobre. Šnúrky. Trošku môže to niekomu prísť neestetické. Tuto naozaj sa snažím v nejakej fáze skôr aby ide o funkčnosť. Že kým ten túlec ešte sa s ním nezoznámim, kým som si není istý, že som spokojný s jeho nastavením, tie šnúrky sú není skrátené na to, aby sa dal ten túlec ďalej nastavovať. Takže za mňa, ako je vidíte, ja tento túlec mám už pol roka a zatiaľ tie šnúrky som tam vlastne nechal, nejako mi neprekážajú, ale keby už naozaj šlo o to, že mám ten túlec už nastavený, ja som s ním spokojný a chcem tie šnúrky odstrihnúť, naozaj je to možné ich zakrátiť. Šnúrka sa dá kedykoľvek kúpiť nová, je to naozaj spotrebný materiál, bežná nejaká cena je okolo 50 centov za meter, takže nie je to ani žiadna položka. Preto vlastne aj v rámci túlca ste dostali aj náhradnú šnúrku, pokiaľ by ste chceli robiť nejaké zásahy a zmeny na túlci.
Poďme sa skúsiť pozrieť na opasok a na uhol, v akom máte ten túlec. Ako máte túlec na opasku. Túlec ako taký je pripevnený k opasku pomocou 4 šnúriek. Ten uhol je to vymyslené tak, aby bolo naozaj čo najjednoduchšie ten túlec z toho opasku odobrať a následne aby ste mohli zmeniť uhol toho nastavenia. To upevnenie pomocou, je to šnúrka, ktorá má na konci uzlík. V tomto prípade vidíme, že ten uzlík je vlastne z vonkajšej strany, ale vlastne v tých posledných modeloch, ktoré som robil, už ten uzlík robím naozaj z tej prvej rady, z prvej vrstvy. Keď sa pozriete, už to potom aj na väčších túlcov vyzerá, takže ten uzlík na upevnenie, teda to by bol tento, začína z prvej, hej, versus, ako vidíte tuto, ten uzlík je zvonku. V tomto prípade sa stane, že pokiaľ ja ťahám opasok, tak dotiahnem aj ten kraj. Môže to spôsobiť, že na chrbte ten túlec zamkne tie šípy. Ale na druhej strane zase ten túlec lepšie prilieha vtedy ku chrbátu. Takže tu je tiež otázka, akože možnosť, veľmi, veľmi jednoduchá možnosť, ako vlastne skúsiť zmeniť, hej, že ten môže ísť zvonku, pokiaľ máte pocit, že ten túlec pod váhou 3 radov odstáva, tak môže vlastne sa urobiť takáto zmena. To je jedna z možností, potom ešte sa dostanem k druhej možnosti. Čo by sa tam dalo robiť? Takže vidíte, že tie šnúrky idú cez vrch. Dierky sú tam naozaj urobené také, aby sme tam vedeli prejsť. Potom prechádzame na spodku a jednoduchý typ šitia s tým, že najlepšie vlastne na tom vašom túlci viete sa pozrieť, ako je to šité. Takže jeden túlec naozaj urobený tak, aby ste v prípade potreby ako užívateľ, bežný človek, čo trošku má schopnosti praktické, vedel s tým túlcom urobiť takmer čokoľvek, čo potrebuje. Z pohľadu toho uhla už je to vecou osobnej preferencie dĺžkou šípov, ako si vlastne ten uhol zmeníte. Keby vám vlastne nesedel, dá sa teda celé to telo veľmi jednoducho akoby odšiť, nájsť novú pozíciu a zmeniť uhol, ale takisto pri tejto konštrukcii túlca sa dá pracovať s tou pozíciou šípov len posunom vlastne po chrbáte. Z pohľadu teda opaskov štandardne sa dodáva, ja teda dodávam 13 cm takýto široký opasok, ktorý je teraz už najnovšie zakončený takýmito dekrúžkami, ktoré sa mne naozaj veľmi osvedčili, sú veľmi komfortné a vlastne dajú sa veľmi pekne pomaly na milimeter dostavovať a naozaj držia pozíciu potom na tele. Takže tieto naozaj veľmi silno odporúčam. Ale teda kedykoľvek sa vlastne takto dodaná pracka dá vymeniť za klasickú pracku. To je ešte teda moja staršia verzia, ešte nemám vymenené. A dorobiť potom následne iba dierky. Ale za mňa vlastne z pohľadu súťaže toto nebolo moc komfortné. Často sa mi stávalo, že proste som ten túlec mal dotiahnutý viac ako som chcel a nebolo to moc komfortné. Takže
Takže tak. Ešte raz zhrniem. Predný rad, vlastne druhý rad. Tomuto ako keby prvému sa vyhýbame. A ak má tulec, tak vlastne ďalší rad. Takže ako keby tie šipy, tie rady sú zo zadu. Zakladajú. Šitie po stranách. Jedno, druhé. Tieto vlastne stredové šitia a ešte vrchné šitia. Všetky sa dajú naozaj komfortne, ručkou, prípadne s pomocou šidla s nimi pracovať. Pokiaľ by ste sa potrebovali vlastne dostať k tomuto strednému šitiu, zase v ideálnom svete ten tulec len zhodiť z opasku. Naozaj odšitím týchto jednoduchých šíti s tým, že máte vlastne v rámci zásielky ste mali aj ihla je tam v dispozícii, aj náhradná šnúrka, keby bolo treba, ale na takú bežnú údržbu tú náhradnú šnúrku nebudete potrebovať. Takisto keby mal niekto pocit, že chce pridať množstvo tých kotvení, tak na to možno šnúrku využiť, že pridať ďalšie. Myslím, že keď jednoducho sa trošku pozriete na ten tulec, tak veľmi rýchlo pochopíte a prípadne si ho viete aj upraviť podľa svojich potrieb. A ďalšia taká vec, čo aby som nezabudol, tulec je teoreticky použiteľný aj vlastne v pozícii, že je proti chrbtu. Naopak. Teda vďaka dekružkom viete tento tulec použiť na obe strany. A v tejto pozícii, keď je ten opasok z vonkajšej strany tela tulca, má potenciálne ten tulec najväčšiu príľavosť k telu. Takže toto je tiež korektný spôsob, ako môže byť namontovaný telo na opasok. To by bolo zhrnutie teda k tomuto tulcu. Ak budete mať nejaké ďalšie otázky, v kľude ma nemáhajte kontaktovať. V prípade ešte vám dám k dispozícii komplet video, ako ten tulec vznikal, kde naozaj sa budete môcť pozrieť na akýkoľvek detail v prípade, že by ste chceli viac s tým vašim novým tulcom pracovať. Ten váš tulec bude pracovať výborne taký, aký je, ale takisto je pripravený na to, aby ste si ho podľa svojich potrieb upravili, ako budete potrebovať, a na to vám budem aj naďalej k dispozícii. Ďakujem a do počutia.